Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorá choroba nie je srdečná? Myokard. Chlopen. Toto neviem prvé, čo je. Zločin a trest Dostojevský. Hypofýza vylučuje hormóny. Biele víno nie je. Modrý Portugál. Evolučná teória. Darwin. Osviečím Polsko. Buddhizmus Ázia. Steve Jobs zomrel. Som zvedavý, kedy to bolo. 9.11. Dáme 11, taký krajší dátum. 2011. Najstaršia univerzita Karlova. Steve Jobs 2011. Oblak chýba 2, 4, 5, 2, 4, oblak, čiarka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kráľovská čelenka. Ťava. Ideme, tu chýba jedna noha, takže Bčko fuč. Tu je gulička, Ečko fuč, zostáva A, C, D, F. Tu chýba ucho, A, D, F. Čím sa teraz líšia? Tu bodky aj tu, aj tu. Tu chýba bodka, takže zostáva A, F. Tu chýba bodka F. Bodka, oblúčik, fjordy. Takže nie je tam štvorka, sedmička, trojka. 4, 7, 3 nie. Jedno číslo správne na špatnom, jedno číslo správne na špatnom. Takže dvojka bude určite na konci. Je viacej možnosti s dvojkou na konci. 6, 8, 2. Keby to bolo 6, 8, 2, tak je to možné. Literatúra Seifert. Baseball. Zámok Kafka. O 23, potom o 21, nie, o 31, takže najskôr 23 je to narast, potom o 31, potom to je narast koľko, 8, o 39, je to 39, je. Potom by to malo byť 47 je a 47 plus 8 je 55, 198. Amerika, Európa, Atlantik. 4x2 je 8. Emil Holub. Holice. Holub, Holice. To aj celkom pasuje. Holub, Holice, Steve Jobs 2011. 2 na 2. To sú 3, 2 na 5, 2 na 6. To je 64 krát 3.
64 крат 3, máme 16, chýba mi tam štvorka. Farba bude zelená a bude tam srdce. Čiže štvorka. Niečo je naozaj veľa, poriadny balík. Doktor Mráček. Na Slovensku sa nevyrába Renault alebo Citroën. Dáme Citroën. Renault sa nevyrába na Slovensku. Renault. Rocket Vačica. Mival. Mival a nie Renault. Tu 1514 1615, 4 krát toľko, 2 plus 1 je 3 a 3 je C-čko. Renesancia 1416, gravitácia Sandra Bullock. Gravitácia Sandra Bullock. Dobre. Trojnásobok splnený. Bez prítomnosti anaerobný. A teraz získa tie dva životy spreč, späť. Takže Renault to bolo. Facebook 2005. 2004, 2006. Chcem získať životy, tak tam vymeniť otázku. Labe a Vltava Milníku. Žitkovská Bohynie. Dobre. Facebook 2004 alebo 2006. Přemysl Horáč. Ministerstvo prírodných vied. Takto. Toto a kúsok tohoto ječko. Štrnásť, šestnásť, osemnásť, dvadsať, 22, 94. Kalifornia, Irak, štyrikrát 8 je 32, Krištof, Rubikon, Mikrokosmos, 63. Nie, bol to nejako blízko pôvodne, možno že už 46. Ešte za kapitalizmu, že by. Až 52, to sa mi nejako nezdá. No, 46, mal som pravdu. Ešte za kapitalizmu, 46. 5 plus 1, 2 plus 3, 5 plus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. Skinner, Katalánci, Španieli, Motrolo, Raješ, Portugalčina, Brazília, koniec sveta, Ragnarok. Slovensko, Tatry, diabetes mellitus, cukrovka, fialová
Modrá, zelená, žltá štvorka. Niekedy utne. Sapfo, Lesbos. 4, 3, 5 tam nie sú. Štvorka, trojka, peťka. Jedno správne na správnom, správne na správnom. 7, 2, 1. Takže čo tam nie je? 4, 3, 5. 4, 3, 5 tam nie je. Jedno číslo, dve čísla, 4, 3, 5, 0, 6, 7. Dajme tomu, že by to bolo 0, 6. Také to nemôže byť. 0, 7. A mohla tam byť ďalšia 0. 7 správna, 2 správne. Jedno číslo správne a správnom mieste 0. 0,7 mi to vychádza nejako. Nobelová cena 1901. Karlovy Vary 46. Pes. Hlavné mesto Tiber. Holandsko Siri. Tábor juhočeský. Aliaška USA. Václav II. Bol synom Přemyslav Takara II. Eklekticizmus. Peking. Šemílek a Bochomúrek. Veľká Británia. Osem, devať, šestnásť, 21, 24, 32, 36 a 7 je 43. Jupiter. Južná Amerika. Eba. Ečko, Bčko, nie, Boga, to by mohlo byť, ale tento raz nie, Cofa. Cofa, vyzerá, že to je ono, Cofa. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, krát tri, 18. Už mi chýba len 9000 do 2 miliónov. Jiži Labus. Francúzsko. Koľko titulov? Takých 5 alebo 7. 7. Schumacher 7 krát. Deväťdesiat dva, 93. Manchester United 92, 93. Bismarckovo more. Asi Indic tichom. Bismarck tichý. Gréci. Slovácko-Uherské hradište 4815. 4 krát 1 sú 4, 8 krát 5 4, 36, 9 a 9 je 18.
Španielsko. Machu Picchu, Peru. Bábka. Česka. No toto môže byť Malibu. Malibu. Bol raz jeden život. Merkur. 13, 15, 16 a 4 je 20. Kosovo. 2008. Steve Jobs. 2011. Kosovo 2008. Kosovo. Karlové Vary 46, 7 ťažkých, no, proces Kafka, najbližšie Merkúr, jedno dňu vás nepredáva, 40 deleno 2, 32 deleno 4, 8, Španielči, a myslím, že len jeden Španielsko, a Švajčiarsko. Nemčina, taliančina, retoromančina, francúzština. Karol IV. 4 manželky. 8848. Pre život späť. X-ko, keď je to kríž, 1492. Vynásobiť a pripočítať 24 plus 7 je 31. Cold Heart. Nový Zéland alebo Austrália, z tých dôvod by to niečo mohlo byť, som zvedavý. Kanada, Veľká Británia, dáme Veľká Británia. Priamy prístup k Kaspickému moru. Turecko, a tam nie. Zimné olympijské hry. Norsko. Štedrý večer. Oxid uhličitý CO2. Hra o tróny. Nemeckom Berlín. Žaba je obojživelník. Dva mračná. Toto chýba niečo. Takže jeden. Jedno mračná. Polovička 2. Strom 3. Strom 3. Okno 4. Okno 4. A farba tu 5. 5 som ich našiel. A je ich asi 6. Čo som nenašiel. Bolo iné ešte mrak 1 hora 2 strom 3 okno 4 a toto modré 5. Toto modré som nevidel predtým. Klub
27. A Vici ten zomrel neskôršie ako 27. Kde to dám dokopy? Krížik a tak. Krížik. A toto len je to otočené. Štvorka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 2, 3, 1. 6. 1. Boh, monoteizmus. Katalánsko C-čko. Postrižený mezl. Arašidové maslo a džem. Koľko? 0, 9. Česká republika nepatrí do nafty. Ešte 5. Adel. Skyfall. Šerty nejsú žerty. Inak bočom. Šerty nejsú žerty. Takže ktorý obrázok je rovnaký. Nož čo? Ideme naskôr na oči. Jednotka vypadá, dvojka vypadá, zostávajú tieto zvyšné. No i 4, tu sú iba 3, 5 vypadá. Z druhej strany no i 4, 4 vypadá, zostáva 3, 6. Tu ich je nejako málo, že by trojka. Na Morave leží Ostrava. Súčet úlov trojuholníku 180, čo sem nepatrí. Trojuholník, päťuholník, všetko by dajú pravidelný obložník štvorka. Štyridsaťpäť, 52, 29. 29, 22, 34. Český znak. Ježilovda. Nemá žiadnu postav, jak se budí princezny. Hrušinský, Brodský. Máme Brodského. Hrušinský tam hrá. Prvá svetová vojna. Jazero. Opera 95. Opera 95, Jobs 2011, Kosovo 2008. Čo tam je? Torta tam je, toto tam je. Tento kúsok. Ečko. Spokojnosť.